Čus. Dneska si zahráme jedno videjko. No, nie videjko, popil som sa. Zahráme si Roblox. Pripojím sa na niekoho a uvidíme, či ma bude poznať. Dobre. A Jonksová mama. Počkajte, združím sa. Dobre, už som tady. Joj. No. Čo si zahrajeme? Dobre. Takže neviem, čo si ešte zahrať. Kam asi skúsim snad. Počkaj, chod dole, Matý, za špatný. Lebo Matý sa musím rozprávať. Neboj sa, nič hrozné. Spravil niečo v škole? Čo? Nie. No to... Dobre. Či to budem točiť, ale... Ja to radšej zruším čus. Bude to bez tak nejaké hrozné. Není, neboj sa.